Vítaj v Čečehove. Tento rodinný dom na predaj je typu Winkel a ponúka 3 samostatné izby a hospodársku časť. Na pozemku sa nachádza ešte murovaná garáž a letná kuchyňa, ktorá je funkčná a ponúka kúpeľňu, kuchyňu a sklad. Výmera pozemku je 1335 štvorákov a napojený je na vodu, elektriku, plyn a žumpu. Polievanie záhrady ti uľahčí vlastná studňa. Ak ťa táto ponuka zaujala, tak mi zavolaj. Majte sa fajn.